na úrovni 17 až 20 tisíc. Toto treba zarátať ľudí, ktorí boli zranení, ktorí sa nikdy nenašli, pretože to bolo tu komplet zaminované, tie straty na ľudských životoch boli obrovské. Preto je to strašne dôležitá udalosť pre históriu Slovenska. Je to niečo, na čom my musíme budovať svoju vlastnú hrdosť. A aj preto ja chcem poďakovať všetkým, vrátane vás, Slovenskej televízie, že ste sem prišli, pretože sme pripravili pre Svidník, pre okolie, pre ľudí, ktorí tu žijú, pripomienkové udalosti a bude to niečo podobné, ako to bolo pri oslavách Slovenského národného povstania v Banskej Bystrici. Ja tam som sa práve chcela dostať. Štát krátko potom, ako s vážnosťou pristúpil k augustovým oslavám Slovenského národného povstania v Banskej Bystrici. Rovnako dnes veľkolepo oslavujeme okrúhle výročie Karpatsko-Duklianskej operácie. Okrem spomienkových podujatí tu budú oficiálne príhovory, armádne ukážky a tiež kultúrno-spoločenský program. Pred rokmi tu mnohí na kameru môžete ešte dačo povedať. Postavili sa okupantom. Aký odkaz chcete dnes vyslať súčasníkom a potomkom tých, ktorí Ja si to vážim, že bojoval, my proti tomu nič nemáme. Bol by som nerád a my sme si prišli pripomenúť aj padlých Ukrajincov. Pred účastníkmi tohto zhromaždenia. Dobre, v poriadku. Aby nikto chápal, že sme sem prišli a čo máte proti Ukrajine, akože bojovali za nás? Vojnu, umierania, smrť, to nie je pravda. My sme sem prišli, aby sme oslavovali mier. A prosím,